Takže čaute, vítam vás tu Android Brother. Sme tu pri ďalšom diele Survival Craftu. Prepáčte, v minulom videu som si všimol, že som mal zapnutý dotyk, že mi ukáže tam, kde mám dotyk. Teraz som si to vypol. Tak dúfame, že ten zážitok z tohto gameplayu už bude väčší, ako bol predtým. Lebo čo som pozeral, tak stále išiel som rozbíjať blok a stále sa tam povedal ten Android Polish. Android Polish. Android Polish. Android Polish. To máš svalo. Tak, ideme na to. Going to die. Takže tuto sme skončili. Trošku som si ponastavoval veci. A teraz si idem trošku presadiť. Ja si predstavím nejaké tie textúry. Vidíte? Aha, takže my sa môžeme dávať aj textúry, tak si potom spravím, niečo si ešte zmením na audiu, ja si ten volum, neviem či ho má na vyššie alebo nižšie, čisto určite má väčší zážitok, aby som do toho nekecal, alebo chcete, aby som to natáčal s kecaním, ale menší zvuk. To mi napíšte do komentárov, ja si ho zatiaľ dám, znížim si ho. To mi potom napíšte do komentu a ja to potom budem tak robiť. No. Môžeme ísť na to. Dále máme tu našich kamarátov, vlčikov, ideme ich boxovať. Poď. Fuck you. Budeme si sneak mode. Poď sem. No, zase bude ráno. A koník, čo je zadarmo. Utekajte, vlčkovia. Dúfajme, že potom nás nezautočia. Musím nájsť. Takže ich musíme zabiť. Poď. A takže tu máme konia, ale ja... Teraz musím zabiť nejakú kačku alebo niečo, lebo mám málo života. Ale ešte noc. You are slightly hungry. Čiže som hladný. No tam máme kačky. Akurát tam, kde sú tí debilní vlci. A mám jedno debilné srdiečko. Ale som blízko, pridáme, takže to risknem. Geronimo! Kačky. Vajco. Vajcovka zadarmo. Vajcovečka. Čiže si aktivujeme sneak mode. Ešte nie, zvyššie pri kačke. Toto by bol asi lepší look. I don't know. Ale to hovno, čo je trčí biele z ľudí, tak to je perfektné. Aha, zase to má vajco. Ani dve rany nestačia jednej kačke. Ale hneď blízko sa prinálišla. Ďalšie vajco nám vysela pani Slipa. Vajco zadar... Shit me! Poď. Teraz ktorá to je kačka, jaj? Táto. Mamička, nejdeš, ne! A čo s vajcom? Čo sa dá s vajcom? Počkať. Eat. Dobre, z vajca sa dá nájsť, to je perfektné. Ešte máme jedno vajco. Oh shit. V minulej epizóde sme tu videli pána tigra. Neviem, kde je. Oh shit! Pán tiger! Či lev, to je určite lev. To nie je tiger, to je klasický lev. Som taká lama. Ani život sa mi nedoplní. Čo len keď sa vyspím? No heal, ale ako si doplním heal? Či to sa mi samé vygeneruje, alebo... Čo? Oh shit, ja si to stále milím, to je tak zle spravené. Aha, pán lev. Dáme si luku si dáme, luku si dáme, a dáme si luku, poď sem. Poď. Ide sa mnou boxer more, Ja som vycvičený karaterista, s jednou rukou ťa dám. A už je ráno.
Už je ráno, Delano. No poď, ešte ti dám trošku do hlavy. Tiger, I kill you! Tiger! Poď se, tigrík! Poď, Jacinkovi, poď! Aj, bože, tiger! No mne je to jedno, tiger, ale ja ti zabijem, aj tak, takže to máš jedno. Poď sem! Poď sem. Koľko chceš? Aj, tiger! Ty si vina jedna. Tu máš. No, čo z neho vypadne? Prd. Ďakujem za ten prd zadarmo. No máš, ďakujem. Kačička, never mi ťa, chcem byť s tebou. Kačka! Aby som si poradil už nejaký meč. Dobre, ideme si radšej naťažiť drevo, lebo sme chceli ťažiť drevo. Ideme pre drevo. Evo. Mám vajca, takže o jedlo sa nemusím báť, ale za chvíľu sa budem aj o jedlo musieť báť. Kravičky a bíky, jejo! Jejo, bejo! Kravičku zabijeme aj rukou, dúfajme. You are tired, take a nap. Takže tu ste unavení dokonca. Dobre nám to zapracovali. Oh yeah. Najprv by som musel mať posteľ. Ako? No 6 driev, to budem mať nejak za pár úplenkov. Niečo si musím nechať aj. Ak budem mať pec, tak si niečo musím nechať aj do pece. Ale to je ešte ďaleko. Ideme zboxovať, ideme do kraju. Krava! What the fuck is this? Krava! Kravička, nie, neutekaj. I torture you only. I only kill you. Kravo, zdechni, lebo máš tveš. You are bitch. Tu máš, teraz v vode, teraz nemôžu tec. Už je dead. Už si dead, bitch. Čo z teba vypadne? No, mesko. 2 meska, musíme si najprv upísť, takže. Koník na mňa ide, hej. Hahaha. Dobre, si otvorím môj pekný inventář ready. Si dám do inventára. Takže. Ideme, a ďalšie vajco, to je dobre, ideme si ešte poťažiť drevo a dúfam, že si nájdem dom, lebo neviem, kde som práve išiel. Mali to spraviť nejakú minimapku, lebo teraz som v miernej kaše. Dúfam, že si môj domček nájdeme, lebo to by som zase mohol začínať znova. A keď už tak keď si ho nenájdeme, tak to video ukončíme, ja si ho budem hľadať mimo kameru. Oh yeah. No, bože. Ďalších 6 driev si asi naťažíme only 6 wood. Nie, tak 7. Ja si idem radšej hľadať dom, lebo nie, toto si pamätám, z tejto som išiel. Keďže viem, to je kameň a to je gravel. No. Počkať, čo je to? Stone chunk. To je nejaký stone chunk. Neviem, čo je to, ale pohodička. Vypadáva z toho aj 2 stone už mám. Ani neviem ako. 3. To asi bude, že by tu je kompresor. Že by sme si z týchto debilín urobili kameň normálne. Neviem.
Dobre, to bude stačiť, to si potom prejdem vyťažiť. Takže tady to sme ešte utekali, takže pojďme sem. OK, takže tu je sand, takže sme už blízko. No, tu je strom. Dobre, domček, takže tuto to bude určite. Určite, ja to viem. No, tam je náš slávny, to je naše slavné kráľovstvo. Ale prečo tu je tak veľa vlkov, to není dobré. Budete chcieť zabiť jedného a zaútočíte nás 10. To je úplne pokakané. Čo je toto? To je nejaký gravel. No a čo je toto? Stone chunk. To je čo? Neviem. Dobre, ja si to 7. Urobím woodplanky. 1, 2, 3, 4. Dobre. OK, čo si dám naspäť? Naspäť! Poď sem. What the hell? Poď sem. You are falling over sleep. Padám zo spania. To je dobré. Takže môžem zase spať. No. Respect. You need a better shelter. Môžem si tady posteľ. No a ako si tu posteľ. Dobre, to si to... Ďalej. Ako sa mám potom vyspať, keď nemôžem spať? You need a better shelter. You need a fucking better shelter. No. You're falling over sleep. What the fuck? You're falling over sleep. Ty padáš zo spania. Ale ako mám postaviť tento dom? Najprv by som musel nájsť ovečku, aby som sa vedel vyspať. Takže tak si to berte to. Nie len tak sa vyspať. No, už by som si toto by mohla. To je ešte o jedno poschodie si to musím dať. Či? Tak si to bude čo už. Shoot me. Shoot me, bitch. No poď sem. Tak, dobre. Dúfam, že to bude stačiť. Podlahu si spravím potom z niečoho krajšieho. Lebo teraz to je už trošku tešie. Dobre. Že čo máme pekno na našom jeve. Takže máme vajcia. Dobre, takže ja si idem vytvoriť krompáč. Čo máme, dobre. Takto si ako musíme rozdeliť, takže takto, raz, dva. Tak, hej. Teraz to. Raz, dva, čakaj. Raz, dva. Som zokekal. Ja nechcem. Dobre, ty poď sem. Ty poď sem. A ty takto. Dobre. Oh shit. Čo som spravil? Sem poď. Dobre. Craft. Neviem, čo bude hodiť. A ešte si vytvorím aj čestku. Nám už tu dalo čestky. Poď. Tak také tie zvuky sú také hnusné. Úplne, to je na prd. Čiže dáme si sem čestku. Tam si dáme ďalšiu čestku, je to double čestka. Šli to. To len jedna čestka.
No to sa asi nedá spojiť ani. Je to možno také ešte. Dobre, ja by som tuto niekde začal kopať. Tuto v rohu. Na to by som si musel robiť rerbík. A keď už nemáš drevo, tak... You will finally go to sleep. Ja nemám posteľ. Čo som spravil? Čo je to? To je... Leather. Aspoň 2. Dúfam, že mi to... No tak chod spať, no. Keď nechce spať, ty tak... No. Dá sa spať aj tu. Daj, koľko načíšam? No, ešte trošku máme. Teraz dobre, som vyspatý. No, dobre. Klasika, dobre, pohoda. A ja som rozmýšľal, že? Tak... Potom počkať. You are slightly hungry. Dobre, hneď ti dám jesť. Hneď ti dám jesť devil. Tak, čo sa barí? Okej. Ešte, čo sa to dáme? No, a poďme takto do zeme. Dobre, tak to bude asi najlepšie. Keď sme narazili na nejaký... A to asi nepôjde, lebo som na piesku, ale budeme sa snažiť. Ja si akorát robím nejakú díru. No bože, som dobre dosral to. Väčší fail nebol, pokiaľ už nám to nevadí. Tak dúfajme, že už tam bude nejaký ten... Tu sa nám už končí dom, takže musíme ísť zase takto. Hojdem po dole. A takže to už je stone. Dobre. No, takže tu už máme stone. Dobre. Ešte potom zabarikadujem, kašľu na to. Mám tu jednu hlinu a hádam, že to do môjho domu. Dobre. Ja si tam dám hlinu. Tak. Dobre. Kašľujeme na to. Mám tu sand block. Oh shit. OK, to si potom zabarikadujem, to není problém. No problém. Dobre, tu už by som konečne mohol začať klasicky kopať. Si tam nerobíš peču. Normálne kopať nemôžem. Ale by sa asi musel ohľadať ako klasický stone block. Pravý stone. OK. Že kašľom na to úplne takto. Keďže tam nemôžeme to zase by sa to zvalilo. Ja si to potom zabarikadujem. Ja by som chcel naraziť na normálny, debilný, lebo môj dom už za chvíľu bude len flyovať. Jaj do boha.
konečne môžem začať na zákup. A za chvíľu sa mi rozbije kompa, čo je zase briky. No, som skončil. Dobre. Môžem musíme rovno si hovoriť, že Fly House. Dobre, tu mám len sand. Toto je ten sandstone. Dobre, toto mám použiť. Sa nič nevykraftím, tak... Dobre. Takto. Dobre, musím zaťažiť veľmi veľa dreva. A mal by som si tady zase takú. Žirafa! OK, takže túto epizódku musím ukončiť. Ak sa páčila, dajte like. Dobre, buď s vami Android Brother.